Ahojte babi, takže toto video je takisto viac menej pre baby zostavené. Je to zostavené na základe super sérií, čo znamená, že sú to 2 cviky spolu a potom je oddych. Takže prvý cvik by bol výpady dozadu jednou nohou. To znamená, že najprv spravíme 15 opakovaní jednou nohou a potom spravíme 15 opakovaní druhou nohou. Keď dokončíme tieto výpady s obidvoma nohami, tak hneď začneme druhým cvikom, čo vidíte na videu. Podoprieme si panvu o lavičku a zdvíhame nohy dozadu. Môžeme použiť aj gumu, ktorá nám pomôže cvičiť vlastne s tým, že aké by sme mali závažie, hej? Že to bude viacej namáhavejšie. To znamená, že spravíme výpady jednou nohou 15 krát, druhou nohou 15 krát a hneď začneme druhý cvik, dvíhanie panvou a potom si oddychneme 30-40 sekúnd. Druhou kombináciou super sérií bude drep sumo a kop na zadok s gumou, hej. To znamená, že treba pozrieť na video, môžeme zobrať do rúk kettlebell alebo jednoručku 10-12 kg. Ideme dole, rozkročíme nohy, špičky do strán, chrbát rovný naklonený a ideme dole so zadkom a cítime vlastne tú kontrakciu, keď sa zdvíhame hore. Druhý cvik je vlastne ten kop dozadu s gumou, ako vidíme vo videu. Najprv dáme 15 opakovaní s jednou nohou a druhou nohou takisto 15 opakovaní. Ďalšia kombinácia bude na zadnú časť nôh. Treba si všimnúť, ako sú vlastne nohy. Jedna noha je voľne podopretá a druhá noha je rovná, aby sme vlastne cítili zadnú časť toho stehna, že pracuje. Ideme dole s váhou a až do výšky kolien maximálne a zopakujeme zase dole a zase do výšky kolien. Isto to zopakujeme aj s druhou nohou. Druhý cvik je vlastne to isté, s gumou na úrovni členkov a zakopávame dozadu jednou nohou. Cvičte s nami na YouTube a sledujte nás na Instagrame.